Hallelujah. No, môžeme nezotvoriť knihu Rút. Máte? Takže e, prečítame, e, preč, alebo budeme asi postupne čítať. E, prečítame asi celé dve kapitoly, budeme viac čítať, nezvykneme toľko čítať, skôr citujeme Bože Slovo, ale e, dneska viac asi počítame. Čiže prvá kapitola, e, prvý verš. V čase, keď vládli sudcovia, nastal v krajine hlad. Vtedy odišiel istý muž so ženou a s dvoma synmi z judského Betlehema bývať na moabské stráne. Eee, muž sa volal Lelimelech, jeho manželka bola Noemi a jeho dvaja synovia Machlon a Kilion, boli to Efraťania z judského Betlehema. Prišli na Moabské stráne a ostali tam bývať. Potom zomrel Noemín manžel Elimelech a ona ostala s obi dvoma synmi. Ty sa oženili s Moabkami, jedna sa volala Orpa, druhá Rúd. Bývali tam asi 10 rokov, potom zomreli obaja, Machlon i Kilion a ona ostala bez oboch detí a bez muža. Amen. Takže zatiaľ toľko. A... Takže prvú vec, na ktorú som chcel poukázať, že tento príbeh, ktorý čítame, sa odohrával v čase hladu, v čase krízy. A my vidíme jednu vec, že uh, aj keď bola táto koronakríza, hej, uh, tieto dva roky, tak viackrát sme sa povzbudzovali tými textami o patriarchoch, hej, o Abrahamovi, Izákovi. Jakobovi, Jozefovi alebo tej vdovy zo Sarepty. A všetci títo ľudia zažili krízu. Hej. Zažili hlad, zažili krízu. A na to sme poukazovali, že mnohokrát Boh použil práve krízu, aby Boží ľud bol obohatený, aby Boží ľud bol pozdvihnutý. A preto aj dnes chcem, prednež pôjdeme ďalej, uh, uh, aby sme upriamili svoje srdcia na dobré očakávanie, uh, že aj v čase akékoľvek krízy. Pozrite sa, ako pôjdeme do posledných čias, tak asi to už bude len kríza za krízou. Či už to bude nejaká pandémia, epidémia, či už to budú nejaké vojny, ako toto Ježiš veľmi jasne naozaj hovoril, prorokoval. A vieme, že hovoril o predporodných a porodných bolestiach. To znamená jednu vec, že tieto veci budú čoraz intenzívnejšie, častejšie a čoraz silnejšie. Hej. Čiže nemôžeme mať taký uh, biologický optimizmus, taký optimizmus tohto sveta, také pozitívne myslenie, že uh, ruka hore, hej, a všetko bude fajn, uh, everything gonna be alright, hej, proste ako v americkom filme. Uh, nie, proste žijeme v čase žatvy hriechu, prekliatia, ale takisto vďaka Pánovi žijeme v časoch žatvy. Uh, kedy aj žatva uh, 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 sejby Evanielia bude zožatá, mohutná. Ale treba vedieť, že s týmto svetom to pôjde dolu vodou, ale písmo hovorí, čím viac temnota bude silne, tým viac aj svetlo Božia slava nad nami. Čiže uh, krízové situácie budú, ale v tom všetkom Ježiš hovorí, pozvinite hlavy, lebo sa približil deň vašho vykúpenia a nebojte sa. Čiže slovo určite do tých dní, ktoré sú pred nami, je, že neboj sa, Nemôžeme mať ten optimizmus, čo sa týka tohto sveta, ale určite musíme mať biblický optimizmus a vieru a dobrú nádej, čo sa týka našej budúcnosti. Lebo len dobré a milosť budú nás prvázať po všetkých našho života. A toto nie je nejaká fráza, ktorú hovoríme, ale toto je fakt, bratosestvo, toto je fakt, že pred tebou sú lepšie dni, než tie, čo sú za tebou. Čo sa mňa týka, moje najlepšie dni sú ešte len predo mnou. Dúfam, že aj čo sa teba týka. Lebo stane sa ti podľa tvojho očakávania, stane sa ti podľa tvojej viery. Amen? Halelúja. No, takže, v čase, keď vládli sudcovia, nastal v krajine veľký hlad, nastala kríza a treba si uvedomiť, že, no, alebo takto poviem, že v grečtine to slovo kríza uh, je, to slovo krisis je proste, znamená uh, aj rozsúdenie, alebo uh, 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 rozsúdenie súd, hej, proste a to znamená jednu vec, že kríza vždy rozsúdi, ukáže, poukáže na to, čo je proste v našom živote, hej, výjdu veci na povrch práve v čase krízy, v čase tlaku, veľmi podobne ako napríklad to miesto, hej, kde sa Ježiš modlil s učeníkmi, sa volalo Gecemane, čo znamená tlak, lis na, proste lis, hej, na olivy, a v podstate vieme, že naozaj na tom mieste, keď sa Ježiš modlil s učeníkmi, keď prišiel ten tlak, tak ukázalo sa, čo v nich bolo. Hej. Proste Ježíš hovoril učeníkom, že nech sa modlia, že, že, aby bdeli, aby nevošli do pokušenia, ale proste vieme, že prispali, nemodlili sa, a čo z nich vyšlo. A potom Ježíš sa modlil a čo vyšlo z neho. Hej. Úplne iná reakcia. To len chcem povedať, že kríza, tlak, skúška... Čo robí skúška? Skúška ťa vyskúša. Hej, čo je v tebe, skúška ukáže veci a takisto aj tieto dva roky si myslím, že ukázali proste, čo je v nás, čo je v ľuďoch. A pozri sa, keď vyšli dobré veci a tešíš sa, si vďačný, to je dobré. Keď vyšli zlé veci, je dôležité, aby si neostal sklamaný sám zo seba. Znova poviem, akokoľvek si hlboko klesol, padol, proste Boh má pre teba milosť. Hej? A absolútne kľúčové je sa na sa pozvihnúť, schopiť sa v spravodlivosti, v milosti. Písmo hovorí, že spravodlivý aj sedemkrát, keby padol, znova sa pozvihne, znova ide ďalej. Čiže e, kľúčové, keď v kríze si prišiel na to, že niečo nie je v poriadku, ukázali sa tvoje slabosti, tak začni posilňovať tie veci, ktoré sú slabé. Hej? Lebo mnohokrát v čase krízy, keď človek príde na to, že má slabé miesta, alebo veľmi zlyhal, padol, alebo stalo sa niečo, Niečo, proste niečo zlé, tak, tak človek proste sa tam zasekne v nejakej sebalutosti, v nejakom smutku, v negativizme, ale my nesmieme dovoliť svoje minulosti, aby nás držala, ale potrebuješ žiť za dobrou budúcnosťou, za Božou vôľou. Takže kríza vždy ukáže veci. A takisto, takisto aj tu v čase krízy v čase krízy sa ukázalo, hej, začalo sa otvárať, čo bolo v srdci týchto ľudí, o ktorých budeme čítať. A čítame, že v čase hladu, v čase krízy, vtedy odišiel istý muž so ženou a s dvoma synmi z judského Betlehema. I prišli bývať na Moabskej strane a ostali tam bývať. No, e, samozrejme, samozrejme, je zaznamenaná história tu, a vykladáme hlavne to, čo tu čítame, ale aj duchovne vieme vykladať veci, aj duchovne vieme rozumieť veciam. To vidíme, že aj Ježiš robil, aj Pavol to tak robil. A aj duchovne potrebujeme porozumieť tomu odkazu, ktorý je v týchto knihách. A rozumieme tomu, že Betlehem je čo? Je dom chleba. Hej. A jednu vec, ktorú nemôžeš urobiť v čase krízy, alebo Kedy sa tá kríza ešte zintenzívni je, keď v čase krízy odídeš z domu chleba. Hej. To je tá najhoršia vec, ktorú človek môže urobiť. A teraz, keď hovoríme o dome chleba, znamená to dve veci. Znamená to církev, miestny zbor a znamená to naše osobné spoločenstvo s pánom. Lebo keď hovoríme o dome chleba, nehovoríme, nehovoríme alebo takto poviem, Ježiš povedal, že nie samým chlebom bude človek živý, nie samým chlebom bude človek živý, ale každým slovom Božím, ktoré vychádza z Božích úst. Niektoré vyšlo, ale ktoré vychádza, hej. Je to poukaz na rému, je to poukaz na živé slovo, ktoré človek príjme v spoločenstve s Bohom. A toto je najhoršie v čase krízy, odísť z miesta, kde si nasýtený rémou, kde si nasýtený živým slovom. Hej? A hovorím dve veci, to znamená, o dvoch veciach poviem. Miestna církev a znamená to aj, ale nielen církev, ale aj spoločenstvo s Bohom. Hej? Lebo človek môže hrať na tú stranu, že áno, je silný, je zakorenený v zbore, môže byť zakorenený v zbore veľmi silne skrze vzťahy, skrze službu, ale stráti spoločenstvo s pánom a hoci je v dome chleba, proste nedostáva sa mu potravy. A na druhú stranu bez, bez spoločenstva veriacich, bez církvy človek proste sa kde dostane na moabské strane. Hej. Čiže, čiže, prvé, povzbudenie, prvé povzbudenie je, že v čase krízy, v čase hladu, v ťažkých časoch určite čekni svoj život, aby si neodišiel z miesta, kde počuješ Boha, z miesta, kde príjmeš inštrukcie od Svetého Ducha, uh, alebo keď si sa dostal z toho miesta, čím skôr toto v sebe obnov, aby si sa dostal na, do Betlehema uh, na miesto chleba. A teraz len v krátkosti teda poviem prvá vec, čo sa týka církvy. Hej. Uh, 92. žalm, to je klasické miesto, nemusíš si hľadať, ja to len narýchlo prečítam, alebo keď tam vieš rýchlo nalistovať, 92. žalm. To je krásny zvuk Biblii. To, už v modernej cirkvi nepočuť pomaly, ale... O 13. verša, hej. Spravodlivý bude prekvitať ťa palma, povedz prekvitať. A vyrastie vyrastie ako libanonský céder. Tí, čo sú zasadení, alebo tí, čo sú zakorenení v dome hospodinovom, prekvitať budú na nádvoriach nášho Boha, ponesú ovocie v šedinách a budú svieži, čerství, aby zvestovali, že priam je hospodin moja skala, ktorej nie je dne právosti. Amen. Takže vidíš tu jednu vec, tu píše, že spravodlivý človek, aj toto je veľmi dôležité, preto sme viac sromažení v tomto roku, sme posilňovali vedomie spravodlivosti, identitu synovstva nášho, hej, lebo človek, ktorý si je vedomý svojej spravodlivosti pred Bohom, bude prekvitať ťa palma, vyrastie, bude prinašať ovocie, ale ten, ktorý je zasadený, zakorenený v dome hospodinovom. K tomu chcem len povedať takú vec, že byť zakorenený v dome hospodinovom neznamená, že človek je súčasťou miestnej cirkvi, neznamená to, že chodí na bohoslužby, to je len pojem nevyhnutný predpoklad. Hej. Uh, ne, nejde o bohoslužbu samotnú, nejde o to, aby sa človek zúčastnil, uh, ale ide o to, aby sa stretol so živým Bohom, aby s takým očakávaním, s takou vierou prišiel. E, tak ako hovorí písmo, že e, tí, ktorí prichádzajú k pánovi, musia veriť, že Boh je a že je odplatiteľom e, tým, ktorí ho snažne hľadajú. Čiže e, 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 treba prichádzať s očakávaním, nie len prichádzať, a na druhú stranu treba byť zakorenený. K tomu zakoreneniu len toľko poviem. E, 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 ešte raz, nie je jedno, či človek je len zúčastnený na bohoslúžbe, alebo či je zakorenený v Božom dome. Hej. V Božom dome byť zakorenený znamená, že ja neviem, človek má službu, človek, človek proste aj, aj pracuje e, pre pána. A, a čo je dôležité, má vzťahy v cirkvi. E, preto ja vás povzbudzujem, ale v tomto je veľmi dobrá atmosféra, si myslím, tu medzi nami. A, a, ale aj takto chcem povzbudiť proste e, prepájať sa, budovať komunitu, vzťahy silné budovať. A ja si myslím, že toto je veľmi dobré, ale možno ešte sú ľudia, ktorých menej poznáš, možno z Popradu, zo a proste dobre je sa spoznať, navštíviť. No, to len chcem povedať, že nie každý je rovnako zakorenený, hej. Proste, A moja rada je, že zakoreniť sa môže človek skrze službu, lebo keď slúži pánovi, posilnia sa aj vzťahy, Hej. Čiže byť súčasťou Božieho domu nie je len náš vzťah s Otcom v nebi, ale je to byť súčasťou Božej rodiny, byť s bratmi, sestrami. A písmo hovorí, že ten, kto je zakorenený, ten, kto je zasadený, ten vie prinašať ovocie, ten bude prekvitať, ten bude požehnaný a ten bude požehnaním. To je poprvé. Ale po druhé chcem povedať, že nestačí len toto zakorenenie. Človek tam je napísané v tom žalme, že na nadvoriach svojho Boha. Čiže dôležité je znova, chcem vyzvihnúť živé obecenstvo s Bohom. A keď si toto stratil, toto je dôležité nájsť. Hej. Nie je dôležité byť nejak náboženský, zákonický, nastavený a mať niečo. Samozrejme, pravidelnosť je dobrá, keď sa ti podarí vytvoriť, ale musí to byť niečo živé, musí to byť niečo také, kde ideš rád, lebo sa tešíš zo vzťahu s pánom, lebo pán hovorí k tebe. A keď si toto stratil, potrebuješ toto nájsť. Hej. Lebo toto, toto vidíme, že v čase krízy je najhoršie odísť z domu chleba. Takže četni dneska svoj život, v tomto ťa chcem povzbudiť, aby si si bol istý, že si v dome chleba. Hej. že si zakorenený a hlavne, že si zakorenený v Božej prítomnosti, že si zakorenený v živom vzťahu s Bohom, aby Slovo Božie mohlo prichádzať, aby Slovo Božie bolo naozaj chlebom, lebo viera sa potrebuje cítiť, duch človeka sa potrebuje cítiť. Takže najhoršie by bolo odísť na moapské strane a aj to vidíme, že, že v čase tejto krízy tiež proste, čo počúvam po zboroch, že, že, že proste ľudia sa dostali na Moabské strane. A vďaka pánovi, aspoň som si vedomý, že tu by niekto odpadol v zbore od pána, odišiel počas týchto dvoch rokov, ale... ale to chcem hovoriť, že, že odpadnutie nie je len to, že človek už nechodí do zboru. Odpadnutie apostázia je postupná, začína proste v srdci, začína to tým, že vychladne hej, vzťah človeka s Bohom, Takže e, treba si dať pozor v čase krízy, aby človek nezablúdil na moabskej strane. A teraz poviem ti jednu vec. Rozdiel je zablúdiť na moabskej strane, a, ale problém je, čo čítame tu, lebo tu nečítame, že zablúdili na moabskej strane, išli obchodovať na moabskej strane, ale tu čítame, že prišli na Moabské strane a ostali tam bývať. Hej. Toto je problém, keď človek zakoreňuje sa viac proste na moabských stráňach, viac sa zakorení vo svete. A toto, aby si bol duchovným človekom, dneska chceme povzbudiť to, aby si bol duchovným človekom. Hej. Uh, aby si bol duchovným človekom, aby sme boli duchovnými ľuďmi, naše zakorenenie v nebi, naše... Uh, naše zakorenenie v nebi, v duchu, musí byť silnejšie ako naše zakorenenie tu na Zemi. Hej. Samozrejme sme normálni ľudia, žijeme prirodzený život, hýbeme sa v normálnom svete, musíme žiť, pracovať, obchodovať, e, žiť normálny prirodzený život, ale zároveň sme dvojdimenzionálne bytosti a zároveň žijeme nebeský nadprirodzený život, ktorý vieme žiť len vtedy, pokiaľ zostávame na vinom kmeni, akokoľvek to povieme, alebo písmo hovorí, že máme ostať zameraní na to, čo je hore v nebi. Uh, treba si dať pozor, čiže my normálne sledujeme, čo sa deje okolo nás, sme na sociálnych sieťach, ale už keď sa stane to, že viac si na sociálnych sieťach, viac uh, si na televízii, viac si uh, pohltený týmto svetom, ako si pohltený Božou Slávou, to nie je dobré. Hej. Toto si treba strážiť. Uh, lebo samozrejme, posledné doby sú doby prebudenia, ale sú to aj doby apostázie. Hej. Kresťania sa dohadujú, či posledné časy budú časy veľkej žatvy, veľkého prebudenia alebo veľkej apostázie. Jedni aj druhí majú pravdu. Uh, uh, veľké apostázie pre tých, ktorí proste budú v odpadnutí. A naozaj písmo hovorí, že bude veľké odpadnutie, veľké ochladnutie. Uh, ináč Jardo na to zvykne povedať, že ako by mohlo byť veľké odpadnutie aby predtým nebola veľká žatva. Čiže len z veľkej círky môže byť veľké odpadnutie. Takže buď aj veľká žatva, buď aj veľké odpadnutie a ty musíš dať pozor, v akom stave je tvoje srdce, lebo ten princíp, ktorý je e, ukázaný v knihe Zjavenia, na záver je veľmi silný, že ten, kto špini bude sa špiniť ešte viac a ten, kto je svetý, sa posvetí ešte viac. Hej. Proste aký je, aké je, e, aký je trend v živote človeka, tak ten trend, tie nožnice, tak ako zvyknú povedať, že tá stredná trieda sa vytráca zo spoločnosti a že tie nožnice sa roztvárajú a že je čoraz väčšia priepasť medzi chudobnými bohatými, takisto uvidíš v církvi čoraz väčšiu priepasť medzi ľuďmi, ktorí sú v duchu a ktorí nie sú v duchu. Hej. A, a, a znova poviem, nezlakni sa, keď sa nájdeš, že si v zlom duchovnom stave, alebo zlakni sa, ale čo chcem povedať je to, že ty nemusíš zostať tam, kde si stále platí to, že ty si strojcom svojho osudu, voľba je na tebe, tvoje rozhodnutia, tvoje slova, tvoje postoje, tvoje skutky, ty určuješ svoj život. Tvoj život, tvoja voľba. Tvoje telo, tvoja voľba. Tvoja duša, tvoja voľba. Tvoja väčnosť, tvoja voľba. Amen. Takže vyvol si život, vyvol si dobre. Uh... Keď som povedal, že naše postoje, naše skutky, naše slova ovplyvňujú náš život, tak to len pre zaujímavosť, nechcem sa tomu nejak veľmi venovať, ale vidíte ten princíp, že dala aké mena synom, že Machlon a Kilion. V evangelickom to nie myslím, že v roháčkovom to je, ktorý máte roháčka. Myslím, že to znamená taký slabý, denglavý, neduživý, chorý. Nemáte tam napísané, čo znamenajú tie mena? Niekto v preklade. Takto som si asi... perfektné mená, uh, uh, a vy viete, že v písme proste tie mená boli v niečom prorocké, určovali osud toho človeka, preto napríklad Boh zmenil Abrahamovi život na Abrahama, uh, uh, Trstinovi na Petra, hej, uh, takže uh, je, je, to, je, to, je to dôležité. Dbať na svoje postoje, na svoje slova, lebo naozaj naše slova, naše postoje určujú náš život a hlavne v čase krízy. Hej. V čase krízy je dôležité, čo začne vychádzať z tvojich úst, lebo, lebo, lebo čo? Tri roky počúvame, hej, Kitamura o vyznávaní slova, tak niečo sa nás nalepilo, ale dôležité, dôležité je to uplatniť vo svojom živote, lebo naozaj kormidlo nášho života sú naše slova, hej. Nechcem ísť o tejto témy, o tom veľa hovoríme v našich zboroch, je v tom zjavenie, silné zjavenie medzi nami, ale treba sa v tom posilniť. Takže žiaden machlon, žiaden kilion, ale čo? Abraham, Jozua. Amen. No. Čiže toto toto je jedna vec, hej, ktorú, ktorú by som zdôraznil. Potom vidíme, že ako náhle sa dostali na moabské stráne a zostali tam bývať, tak samozrejme ďalší krok bolo ešte väčšie spohanštenie. Dievčata, títo chalani si zobrali moabské devčatá a už nehľadali manželky v Božom ľude. Takže my povzbudzujeme mladých, ktorí, ktorí milujú pána, ktorí sa držia pána, že v Božom ľude si treba nájsť uh, svojho partnera, svoju partnerku a uh, uh, v pánovi uzavrieť manželstvo. Takže toto je proste jeden krok na moabskej strane, potom zakorenenie sa na moabských stráňach a potom to ovplyvňuje, vidíte, rodinný život, všetko. Uh, no dobre, ale to je ešte len začiatok, poďme ďalej. Teraz to dočítame asi do konca. Na to sa pobrala i so svojimi nevestami a vrátila sa zo strany Moabských. Na Moabských stráňach sa totiž dopočula, že hospodin navštívil svoj ľud a dal mu chlieb. Bratia, sestry, dôležité je, aby z tohto miesta išiel chýr, že je chlieb v Božom dome. Hej. Uh, uh, poprosím nejakých dvoch bratov, choďte sa pozrieť, došli, došli, bratia zo Žiliny s autom 9 miestným a bude treba naložiť nejaký tovar. Dole ich je dosť? Dobre, nechoďte nikde, že dole ich je dosť. Zdravím ťa, Miňo, ďakujeme. Sú už bratia nejakí dole, hej? Dobre. Takže, hospodin navštívil svoj ľud a dal mu chlieb. Toto to sa dopočuli na moabských stráňach. Hej. Chcem ti povedať jednu vec. Ak je Boží pohyb v cirkvi, ak je Boží pohyb v Božom dome, ak je to naozaj dom chleba, tak aj na moabských stráňach počuť chýrotom. tom. Hej. Prednedávno sme čítali, že zväzť o Ježišovi, keď videli uzdravenia, keď videli zázraky, keď bola Božia slava zjavená na Ježišovej službe, pomazanie, tak uh, uh, chýr zväzť sa o ňom šírila do ďaleka a ľudia z ďaleka prichádzali. Hej. A preto je kľúčové, aby Božia sláva bola v tvojom živote, aby Božia sláva bola na sromáždení, lebo toto je úplne niečo prirodzené, že chýr sa začne šíriť, lebo dobre správy sa rýchlo šíria. A oni tiež počuli, že hospodin navštívil svoj ľud a dal mu chlieb. A potom odišla s oboma nevestami z miesta, na ktorom bola. Vidíš, keď ľudia sa dopočujú dobrú správu, tak začne tento sací efekt proste, kde je pohyb Svetého Ducha, kde je slovo viery, kde sú slova milosti, e, kde je milostivá ruka Božia, kde je požehnanie, tam začne táto sacia sila pôsobiť a ľudia sú priťahovaní, ľudia, ktorí odpadli od pána, ľudia, ktorí naozaj, alebo ľudia, ktorí hľadajú pána, hej. Ľudia, ktorí hľadajú pána, vždy prichádzajú na miesto, kde je Boží pohyb, kde je prebudenie a e, tak to vždy bolo a tak to aj bude. No takže aj ona sa zobrala odišla s oboma nevestami z miesta, na ktorom bola, pustili sa na spiatočnú cestu do Júcka. Tu povedala Noemi obom svojim nevestám. Teraz počúvaj, akú mudrú radu im dala. Choďte, navráte sa každá do domu svojej matky hospodin, nech je láskavý k vám, bla, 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 na boženské keci. Počúvaj, povie im, povie im, že navráte sa, dievčatá, do domu svojej matky, k tým svojim pohanským božikom, choďte, rozumieš, aká rada, a to ešte k tomu sa vrátim, hej, a potom to ešte tam zaklincuje s hospodinovým menom, hej, popreplietá svoje halušky duševné, hej, na boženské s, s hospodinovým menom, chote navráte sa každá do domu svojej matky, hospodine nech je láskavý k vám, ako ste vy boli k zosnulým a ku mne. Nech vám hospodin dá nájsť spočinutie každej v dome svojho manžela. Na to ich poboskala a oni sa hlasno rozplakali. Povedali jej, vrátime sa s tebou k tvojmu ľudu. Ale Noemi povedala, vráte sa, cery moje, na čo by ste išli so mnou. A veľká evangelistka to bola. Či môže mať vo svojom lone ešte synov, ktorí by mohli byť vašimi mužmi? Vráte sa cery moje, chodte, už som pristara na výdaj. Aby som si ja pomyslela, mám nádej a vydala by som sa tejto noci a dokonca by som porodila synov, či by ste čakali až do rastu. Či by ste mali preto zdržiavať sa, nevidať sa, nie cery moje. Veď moje trápenie je väčšie ako vaše, lebo ruka hospodinova sa vystrela proti mne. Wow. Hmm. Potom sa znova na hlas rozplakali. Orpa poboskala svokru na rozlúčku, ale rúd pri nej ostala. Vtedy Noemi povedala, hľa, tvoja švagrina sa vrátila k svojmu ľudu a k svojim bohom. Mm, vidíš, a sme tam. Čiže nie len k ľudu poslala ich, ale aj k svojim bohom, aby sa navrátili. Za chvíľu to komentujem. Vráť sa za svojou švagrinou, ale Rud povedala, nenúď ma opustiť ťa a odísť od teba, lebo kam ty pôjdeš, pôjdem i ja a kde ty budeš bývať, budem bývať i ja. Tvoj ľud bude môjim ľudom, tvoj boh bude môjim bohom. Kde ty zomrieš, zomriem i ja a tam chcem byť pochovaná, tak nech mi učini hospodin, ba nech ešte prida, len smrť ma rozlúči s tebou. Keď Noemi videla, že si pevne zaumienila ísť s ňou, prestala ju prehovárať. Potom obe šli, až došli do Betlehema. Keď došli do Betlehema, vzrušilo sa pre ne celé mesto. Ženy sa spýtovali, je toto Noemi? A ona im povedala, nevolajte ma viac Noemi. Hej, čo znamená spanila, utešená, ľubezná. Volajte ma Mára, čo znamená trpka. Lebo všemohúci mi spôsobil mnoho trpkosti. Wow. Plná som odišla, ale hospodin ma vrátil prázdnu. To je posolstvo. Prečo ma voláte ešte Noemi? Veď hospodin ma ponížil, všemohúci uviedol na mňa nešťastie. Tak sa Noemi navrátila z moabských strání so svojou nevestou Moabskou rúd. Do Betlehema došli na začiatku žatvy jačmenia. Amen. Takže, priatelia, preto hovoríme, že v čase krízy treba dať najväčší pozor na to, aby sa človek nevzdialil z domu Božieho, aby neodišiel z Božej slávy, aby zostával v dome chleba, lebo keď sa človek vzdiali z tohto miesta Božej slávy, keď sa vzdiali z domu chleba, keď sa vzdiali zo živého spoločenstva s pánom a nastúpia apostatické sily, vidíš, čo sa stane. Táto Noemi, ktorá žila v takom pozitívnom postoji životnom, čo hovorí jej meno, že ľúbezná, utešená, spanila, Zrazu prichádza a je plná horkosti, trpkosti, hovorí, volajte ma trpká, ale čo je najhoršie, ona, ona hovorí, že toto mi spôsobil Hospodin že toto hospodin, ja som plná išla a hospodin ma vyprázdnil, hospodin ma ponížil, hospodin ma zdeptal. Hej. Proste, čo chcem povedať, že úplne sa zahmlilo jej duchovné videnie a toto je obrovská výstraha pre ľudí, že keď sa vzdialia od domu Božieho, od domu chleba, keď sa vzdialia od toho miesta živého spoločenstva s pánom, kedy rémy Bože prichádzajú do ich života, povzbudenia od Svetého Ducha, proste e, úplne sa človeku zastrie zrak, zatemní sa mysel, stvrdne mu srdce a človek sa dostane von zo živého obecenstva s Bohom. Preto hovoria aj list židom, že, že povzbudzujte sa, čím sa viac blíži ten deň povzbudzujte sa, aby ste nemali zlé neveriace srdce, aby ste neodpadli od živého Boha. To znamená, aby človek neodpadol od živého vzťahu s Bohom, aby neodišiel z domu Božieho, z domu chleba na Moabskej strane, lebo presne toto sa stane, človek sa rozduševní, človek už nie je viac v duchu, proste jeho srdce je zatvrdené, jeho myseľ je zatemnená a normálne vidíš, aký úpadok príde na človeka, že úplne jasné duchovné veci, jasné duchovné videnie, ktoré mal, sa v ňom zahmli a zrazu úplne Boha vidí ináč seba vidí ináč, úplne strati identitu v Kristovi, ktorú má, strati správne poznanie, porozumenie Boha a začne, začne proste takéto veci hovoriť, že aha, čo mi hospodin spôsobil, aký je Boh, začne pochybovať o Božej vernosti, začne pochybovať o Božej dobrote a, a, a toto len vidí, že v človeku sa niečo zahmlilo, hej. Uh, uh, samozrejme, samozrejme uh, my vieme z písma že nikdy Boh nie je proste Boh je vždy ten, ktorý vyslobodzuje Boh je vždy ten, ktorý uzdravuje Boh je vždy ten, ktorý dáva hojnosť hej. diabol prišiel, aby kradol, zabíjal, ničil ale vidíme, že v Noemi sa to úplne, úplne, úplne stratila jasné duchovné rozpoznanie a nie len, že ona stratila jasné duchovné rozpoznanie a nie len, že v nej pracovali tieto apostatické sily, ale ešte aj ona toto navliesť chcela, že normálne tie, tie, jej nevesty chceli ísť s ňou. A, a nie len, že hovorili, že tvoj ľud bude našim ľudom, ale ešte dokonca hovorí, hovorí uh, uh, Rúd, že tvoj ľud bude môjim ľudom a tvoj Boh bude môjim Bohom. Hej. nejakým spôsobom, či už ešte keď v dobrej kondícii relatívnej bola Noemi a jej manžel, alebo tí synovia, ešte kým boli v relatívne dobrej duchovnej kondícii, zrejme hovorili o pánovi, žili ešte s pánom, alebo nejakým spôsobom aj k týmto nevestám sa dostalo proste, pojme to po našom novozmluvne, Evanielium. zažili nejaký boží dotyk, lebo vedeli, že Boh Izraela je živým Bohom a hovoria, nie, proste nie, ja nepotrebujem sa vrátiť a byť zabezpečená v dome mojej matky, v dome môjho otca, proste nepotrebujem sa zabezpečiť, proste vydať, proste ja viem jednu vec, že ja potrebujem hospodina, potrebujem živého Boha a čo chcem povedať Noemi, tak sa dostala na ceste, že nie že ona sama mala zahmlený zrak, pohľad, ale ešte aj začala odhovárať ľudí, Hej, proste, a tu až tiež máš taký obraz, hej, mnohokrát starí kresťania, nemyslím vekom starí, ale proste už taký, a nejde o to, že sú dlho kresťania, hej, lebo človek môže byť dlho kresťan a môže byť svieži, ako sme čítali, keď je zakorenený v dome hospodinov, býva na nadvoriach svojho bo boha, že ešte aj v starobe je svieži, plný síly, je duchovne svieži, ale mnohokrát kresťania, už keď sú starší, už sa začnú podobať na toho staršieho brata, hej, z podobenstva, už zoberú tieto maniere a vidíš, že už začnú rozprávať takým mladým kresťanom, že aj to ťa prejde, to, to a ja som bol taký horlivý, a ja som ešte poskakoval na chválach, kričal, ale to, vieš, ešte, a ja som chodil všade, a, ale tak, vieš, život je život, život ťa naučí a podobné veci. Takže nie je takto, bratia. Amen. Uh, treba si dať pozor, naozaj, žiaden kilion, žiaden machlon, nech nevychádza z našich úst, ale povzbudenie, písmo hovorí, o to viac sa povzbudujte, čím sa blíži ten deň. A my sme blízko toho dňa, takže povzbudzovať sa treba, nie, nie dať takú múdru radu, že postaraj sa o seba, hej, proste nie, proste, a ah, hospodin, hej, hospodin tam, hospodin sem, hospodin dal, hospodin vzal, ale nie. Proste už úplne zahmlený pohľad je a Veď moje trápenie je väčšie ako vaše, lebo hospodino... Hej? Proste úplne z úplne cestné veci začala hovoriť. Odhovať ich začala od Božej cesty. Dokonca ich posiela, že navráte sa do svojich domov, navráte sa k svojim bohom. Hej? Takže uh, vidíš, vidíš, ako pôsobí cesta odpadnutia. Čiže čo dnes povzbudzujem, hej? Aby v zaplave slov sa nestratil odkaz. Povzbudzujem, byť pevne zakorenený v dome Božom, dať si pozor a hlavne v čase krízy, aby človek sa nedostal na moabské strane a hlavne, aby tam nezostal, nezakorenil sa. Ale naopak, aj keď je zakorenený v dome Božom, nech je aj zakorenený v živom osobnom vzťahu s pánom. Lebo ešte raz, tak ako cieľom nie je bohoslužba, cieľom nie je to každý deň z sebe prečítať niečo z Biblie. Cieľom nie je každý deň sa pomodliť. Dobre byť na bohoslužbe, dobre sa každý deň pomodliť, Dobré je každý deň otvoriť písmo, ale to nie je cieľ. lebo, lebo môžeš to mať ako cieľ, ale cieľ je stretnúť sa s Bohom. Cieľ je nasytiť sa, cieľ je prebývať v ňom, prebývať v dome chleba. Ako sme spievali v tej piesni poslednej, že kým ťa neuzriem tvárou v tvár, v tvojej slave prebývam. Hej, proste toto je kľúčové. Aby nepodobalo sa tvoje vyznanie a tvoj život na život Noemi, aby nehovoril si o sebe, že ja som taká mara, hej, trpká, horká, ale naopak treba mať dobré očakávanie a o tom bude druhá kapitola, do ktorej pôjdeme. Ale tu chcem ešte zúrazniť jeden verš, som si to tu poznačil, takže 18. verš. Keď Noemi videla, pozeraj dobre na 18. verš, že si pevne zaumienila ísť s ňou, prestala ju prehovárať. Hej, toto je ten veľmi dôležitý princíp. Keď videla, že si pevne zaumienila, povedz, pevne zaumienila, ísť s ňou, prestala ju prehovárať. Eee, poviem ti jeden princíp. Eee, diabol musí vidieť, že ty si si pevne zaumienil nasledovať Krista. Diabol musí vidieť, že si si pevne zaumienil nehrešiť. Že si pevne zaumienil zvyťazí nad riechom. Že si si pevne zaumienil, že nestratíš identitu, ktorú máš v Kristovi. Aj keby si shrešil, aj keby si hlboko padol, aj keby si proste naozaj hlboko padol, a teraz myslím naozaj hlboko. Nestrať svoju identitu. Hej. Uh, uh, hlboko si musíš zaumieniť to, že zostaneš stotožnený s tým, kto si v Kristovi Ježišovi. Aj keď srešíš, aj keď padneš, neprestávaš byť Božím synom. Neprestávaš byť Božou spravodlivosťou. Hej. V tomto sa treba obnovovať. Uh, na druhú stranu musíš si aj pevne zaumieniť, že napríklad nebudeš pokračovať v takom a v takom hriechu. Hej? Lebo sa, keď si človek pevne nezaumiení, poď sa, veľa bojov nemusíš mať. Hej? Napríklad niekto bojuje každú nedelu, či príde do sromaždenia, či nie. Ja som si pevne zaumenil na začiatku kresťanského života, alebo som dostal zjavenie a odvtedy, a nie, nie preto, O, o, chodím do sromaždenia každú nedelu, že som pastor. Nie, naopak, preto som pastor, lebo som chodil každú nedelu do sromaždenia. Keď si zaumieníš túto vec, musíš to pevne zaumieniť. Pevne si zaumieníš, nikdy nestratím osobný čas s pánom taký, kde sa nasytím chlebom. A stane sa každému, samozrejme, že to stratíš, hej, ja som pastor a mne sa strane, že proste niekedy strátim ten čas, ale dôležité je, aby som sa nezakorenil na tých moabských stráňach hej, a, a pevné rozhodnutie musí mať človek. Napríklad, keď bojuješ s riechom, pokiaľ neznenávidíš ten hriech, proste to, nad čím chceš zvyťaziť, musíš to znenavidieť. Hej. Človek vtedy vie poraziť chudobu, keď znenavidí chudobu. Pokiaľ nemá to zjavenie, že to je kliatba, že ho to ničí, že už proste alebo keď dnes chorobu, s alebo keď dnes nejaký hriech. Hej. E, preto Ježišovi je Ježišovi napísané, že miloval si spravodlivosť a nenávidel si nepravosť. Aby si vyťazil na triechom, nestačí milovať pána, milovať spravodlivosť, treba nenávidieť nepravosť. Hej. A úplne také, to musí byť silné rozhodnutie, Ježiš hovorí, e, Ježiš hovorí že o vylúpnutí oka, vytrhnutí ruky, hej, proste samozrejme to tu, tu, tu nie sú nejaké, hej, uh, nejaká šaria, hej, ale proste tu hovorí o postoji hej, radikálnom. Povedz, pevne si zaumieniť. Toto je veľmi dôležitý princíp uh, a toto chcem pripomenúť z tohto textu, vypichnúť. Hej. Čiže, keď máš vo svojom živote vec, ktorú chceš uchopiť v pozitívnom zmysle alebo vec, na ktorú chceš zvyťaziť, uh, potrebuješ si pevne zaumieniť. Hej. Uh, mnohé veci, keď si pevne nezaumieniš, Proste život človeka tak funguje, že to, čo mu dáš prioritu, čo si pevne zaumieniš, to dosiahneš, lebo e, veľa vecí chce rozbiť tvoju pozornosť, získať si tvoju pozornosť. Žijeme v dobe, ktorá je veľmi rozptilujúca a preto, keď chceš niečo získať alebo chceš niečo poraziť, musíš si pevne zaumieniť. V tomto je obrovský princíp. Hej? A tu vidíš, že ona, keď videla, že si to pevne zaumienila, prestala ju prehovárať. A diabol, keď uvidí, že si pevne zaumienil niečo, pôjde odum dál. Hej. Písmo hovorí, že vzoprite sa mu pevný vo viere a on utečie od vás. Pozri sa, diabol nemá čas strácať s tebou čas, keď vidí, že ty si si niečo pevne zaumienil. Prečo by so mnou strácal čas? Pôjde k tebe a čekne ťa, či si si aj ty pevne zaumienil. Vážne, demoni sú v problémoch čoraz väčších. Hej. Teraz, teraz, úplne vážne. Hej. Znie to divne, čo som povedal, ale poviem vám jednu vec. Demóni strácajú vplyv. Viete prečo? A majú čoraz ťažšiu prácu. Zober si na začiatku 20. storočia, na začiatku 20. storočia, Katka, čo by si typla, koľko ľudí bolo na začiatku 20. storočia na celej zemi? To je nie tak ďaleko, 20. storočie. Nepýtam sa ostatné, lebo neviem, či som to tu už nevravel. Na celom svete. Ľudí, ľudí, ľudí. A, aj, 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 nekresťania sú ľudia. Aj. Uh. Uh. Počúvaj. Ja som bol šokovaný. 1,7 miliardy. A na konci 21. storočia, 100, 100 rokov neskôr, bolo 7,1 miliardy. A teraz si predstav, ľudia, ako sa množia pekne. Toto je exponenciálny rast. Hej? Keď hovoríme o exponenciálnom raste duchovnom. A, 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 a teraz predstav si, že demoni sa nemnožia. A tí, ktorí museli opospodarovať 1,7 miliardy ľudí, dnes musia opospodarovať 7 miliard ľudí. No dobre, to, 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 to bolo len taká vsúka, aby si bol povzbudený, že strácajú vplyv, že je rozriedený vplyv. Preto sa máme množiť. Vieš? <laughs> Lebo keď sa ľudstvo množí, strácajú vplyv. No ale dobre. Uh, ale toto chcem povedať, keď diabol vidí, že si pevne zaomňujú niektoré veci, vážne, on ujde, hovorí písmo, a pôjde odum dál a čekne tvojho suseda, tvojho brata, že či aj on si pevne zaumienil. Lebo on vie, že nemôže strácať čas s tým, ktorý si niečo pevne zaumienil. Poskúša, poskúša svoje veci. Keď vidí, že nejde, poskúša silnejšie veci, atomové zbranie vyťahne, ale keď sa z toho nezložíš, hej, keď vieš ako Trump, že ty máš väčšie tlačítko, tak sa neposkladaš. Tak Trump povedal, ne? že ja mám väčšie tlačítko. On sa nezlákol tejto hrozby, proste vtedy, keď, keď bol on prezidentom. A ja osobne si myslím, že preto ani k takým veciam nedošlo za Trumpa, lebo bol silnejší. Ale ideme politizovať. Hej. Ideme do politiky. Pevne si zaumieň veci. To je veľký princíp. Dobre. Čiže toto bola prvá časť dnešného odkazu. Chcel som posilniť duchovný život. Chcel som posilniť tvoje zakorenenie v zbore, chcel som posilniť pevné zaumienenie si. A teraz e, druhú kapitolu budeme čítať a chcem v tebe posilniť, e, tak ako sme posilňovali vedomie spravodlivosti v našom živote a identitu v Kristovi, tak chcem, aby sme dnes posilnili e, vedomie toho, že si požehnaným človekom a že priazeň Božia je na tvojom živote a aby si očakával Božiu priazeň. Lebo vidíš, že keď dostala sa Noem s e, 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 rodinou na Moabskej strane, tak veľa požehnania tam nezažili, lebo ich slova, ich postoje životné boli machlo na kilion. Ale počúvaj ma teraz. Toto bolo, tu sme videli, ako pôsobia apostatické sily. A teraz sa ideme pozrieť, ako pôsobí duchovné požehnanie. Hej? Ako pôsobí požehnanie, ideme si pozrieť. lebo lebo vidíme jednu vec, že, že uvidíme teraz v tej druhej kapitole, ako Noemi, respektíve ako Rút bola požehnaná a to, že sa rozhodla, pevne si zaumienila, že tvoj Boh bude môjim Bohom a tvoj ľud bude môjim ľudom, toto si pevne zaumienila, ona takto žila, takýto mala postoj. A toto stiahlo požehnanie na jej život a budeme vidieť, ako pôsobilo požehnanie v jej živote a povzbudí nás to, priatelia. A nie len to, že stiahla požehnanie na svoj život, ale stala sa rúd obrovským požehnaním. Hej? lebo Abrahamovi bolo zaslúbené, že požehnám ťa a budeš požehnaním a budú požehnaní v tebe všetky národy zeme. A keď Rúd sa pripojila k Božiemu ľudu, k Bohu, tak aj na ňu abrahamovské požehnania prišli. A nie len to, ako teraz budeme študovať, stala sa požehnanou, ale stala sa požehnaním. No nech vám najprv ukážem, ako sa stala požehnaním. To je úplný záver, štvrtá kapitola, to si môžeš prečítať doma, nebudeme čítať pre krátkosť času. Ale vy viete, že, že Rúd, napriek tomu, že bola pohanka, že mala pohanský pôvod, pridala sa k Božiemu ľudu, ale viete, že potom, za chvíľu budeme takú love story čítať, uh, uh, ako ju pán požehnal Boazom. Uh, a Boazovi a Rúd sa narodil syn, čiže Noemi sa narodil vnúk, volal sa ako? Volal sa Obed, obed. potom mali dceru, to sa volala Večera. Uh, nie. Na, narodil sa Obed. A kto bol Obed? Obed bol Davidov starý otec. Obed bol Davidov starý otec, obed bol Jeseho, alebo Izaiho, podľa toho, aký máš preklad, otec, a teda Davidov dedo. Hej. A teraz si predstav, že Rud by toto minula. Ona sa stala požehnaním. Ona, tým, že sa naklonovala k Božiemu ľudu, tým, že vošla do zmluvy s hospodinom, tým, že sa rozhodla nasadovať pána, tým, že sa vrátila z moabských strání do domu chleba, do Betlehema, vošla pod požehnanie. Nielen bola sama požehnaná, ale stala sa požehnaním. Dokonca sa dostala do mesianskej línie, čiže môžeme povedať, že veľmi silne Boh si ju použil vo svojom pláne v narodení Mesiáša. Hej. Lebo to, že sa skrdeniu narodil Dávid a uh, tá mesiářská línia proste vošla do tej mesiářskej línie, proste toto je obrovské požehnanie a ona sa stala požehnaním. Takže uh, vďaka pánovi. Hej? Toto je veľmi dôležité rozhodnutie, pevne si zaumieniť a také rozhodnutie treba urobiť, že takto, ako ona toto zaujala, tento radikálny postoj voči Noemi, Ty a ja potrebujeme zaujať tento radikálny postoj voči pánovi, a malo by byť také vyznanie v našich ústach, že lebo kam ty pôjdeš, pôjdem ja. A to sme tiež spievali dnes, nie? Všade, kam, ne, ne, ne a tak ďalej. Uh, lebo kam ty pôjdeš, pôjdem ja. A kde ty budeš bývať, prebývať, bude mi ja. Tvoj ľud bude môjim ľudom a tvoj Boh bude môjim Bohom. Inakže poviem vám, ja si v tejto utečeneckej kríze veľmi toto uvedomujem. Ja som toto často hovorieval, ale teraz len si uvedomujem, a, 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 aká je to pravda. Hej. Počuli ste ma veľakrát povedať, že aké to je požehnanie byť súčasťou Božej rodiny. Nie len, to povedať ľuďom, keď sa obrátia, hej, že nie len, že máš nového otca v nebi, hej, ale máš množstvo bratov a sestier, a nielen v miestnom lokálnom zbore, v miestnej cirkvi, ale máš, máš Božiu rodinu, kdekoľvek by si išiel. Do Austrálie, do Kanady, na Floridu, do Ruska, do Kazachstanu. vážne, do Mongolska. Proste máš. Dokonca v Severnej Koreji sú tajne kresťania. Hej, niektorí. Čiže, čiže kdekoľvek pôjdeš, máš boží ľud. A aké to je požehnanie, že kdekoľvek prídeš, nie si sám. Poprvé, Boh je s tebou. A po druhé, máš tam bratov a sestry na dosah ročnej ruky niekde kračej ruky. Ale toto je úžasné. A napríklad toto ja vám poviem, si uvedomujem teraz, napríklad títo bratia a sestry, hej, sestry hlavne s deťmi, ktoré prichádzajú z Ukrajiny, ja vám poviem, to je niečo úplne, o nich je úplne ináč postarané, ako bežne, čo spoločnosť ponúka týmto proste utečencom, ktorí prichádzajú. Hej. Proste, keby ste ich videli, hej, proste, ako oni proste sa nadýchnú Božieho pokoja na shromaždení, hej, keď sú hej, s nami keď proste bratia sa s nimi rozprávajú. Minule sa doplakala tam jedna sestra, len preto, že, že, že konečne videla práčku a že videla, že aká to je milosť, že si môžu oprať veci. Hej. Proste, to je, to je, to je, proste je to úžasné, že oni tu prišli a uh, proste majú bratov sestry, majú rodinu. Hej. A kdekoľvek my by sme sa dostali vo svete, máme rodinu. Hej. To je obrovské požehnanie. Hej, že nie sme vyvrhelovia, že nie sme, nie sme proste bez otca, nie sme domova, nie sme bezdomovci, nie sme siroty, proste máme domov. Amen. Haleluja. Takže toto je veľká vec, ale musíš robiť pevné rozhodnutie, že takto, páne, pôjdem za tebou. Kamkoľvek pôjdeš. A ja pôjdem. A toto sa ľahko povie, to je pekná modlitba, ale vieš, proste toto treba pretaviť do skutočnosti a, a keď sa toto človeku podarí, vtedy sa stane učeníkom. Hej. Stane sa činiteľom slova, posluchačom poslucháčom a vtedy veci začnú fungovať. Stane sa človek požehnaním a bude on sám požehnaný. Takže poďme pozrieť, ako fungovalo požehnanie v jej živote. A to chcem povedať, to požehnanie okrem iných vecí nebolo len skrze vieru a očakávanie dobrého, o čom budeme hovoriť za chvíľu, ale aj skrze radikálne rozhodnutie nasledovať pána. Hej. A to ťa chcem povzbudiť, že aj keď sa rozhodol radikálne nasledovať pána a nevidíš hneď, prielomové veci. Niekedy ľudia počúvajú tie pozitívne posolstva, ale proste život je iný a toto. No pozri sa, dobre. Veď tie pozitívne posolstva nie sú trápne pozitívne posolstva tohto sveta. Písmo veľmi jasne hovorí, že bojuj dobrý boj viery. Proste je to boj viery. Hej, proste je to boj o každý meter štvorcový, hej, proste je to boj o uzdravenie, je to boj o vyslobodenie, je to boj na... My tu nie sme v nebi ešte, my presadzujeme, aby bolo na zemi tak, ako je v nebi, v našom živote, ale je to boj viery. Hej, to není. Hej. Čiže, čiže uh, uh, netreba byť taký sklamaný z toho, keď sa stanú zlé veci v živote človeka, keď niektoré veci nevídu. Proste, viera ide dopredu, stavia na Božom slove a keď veci nevídu podľa Božieho slova, viera aj tak ďalej vyznáva Božie slovo, viera aj tak ide ďalej, viera aj tak očakáva dobré, amen, a viera vždy očakáva to, čo hovorí žalm 23, povedz len dobre a len milosť budú ma sprevádzať po všetky, po všetky dni môjho života. Amen. A ja budem prebývať v dome pánovom, v jeho prítomnosti, v dome chleba, v Betleheme. aleluja. No dobre, pozrime sa, ako fungovalo požehnanie. Prečítame druhú kapitolu. A pôjdeme. <laughs> Noemi mala po manželovi známeho zámožného muža Elimelecha, z Elimelechoho rodu a volal sa Boaz. Moabka Rud povedala Noemi, dovol mi ísť na pole a budem zbierať klasy za tým, u koho nájdem priazeň. V prvom rade ti chcem povedať, to, že išla za pánom naplno, ona očakávala Božiu priazeň. Tu vidíš jednu vec, ona hovorí, ja pôjdem na pole, budem pracovať, hej, Uh, ale nespoliehala sa len na to, že idem, ja to nejak urobím, ja to nejak dokážem, ale na čo sa spoliehala? Na priazeň. Povedz priazeň. priazeň. Čo je priazeň? Priazeň u hospodina. Priazeň u ľudí. Je to to, že, že, že Boh aj ľudia sú ti v dobrom naklonení. Sú ľudia, ktorí ráno vstanú a očakávajú zlé od života. Ako vieš o tom, že očakávajú zle? keď sa človek bojí, očakáva zle. Keď očakáva zle, tak sa bojí. Ale keď vie, hovoríme ako jedna viera, viera očakáva dobre. A vždy sa nám stane podľa našej viery, vždy sa nám stane podľa našho očakávania. A teraz, z dlhodobého hľadiska samozrejme, sú boje, ktoré človek prehrá. Sú zlyhania v živote človeka. Ale rozdiel je zlyhať, rozdiel je prehrať boj a rozdiel je zakotviť v negativizme v sebalútosti, v prehre, ale Boží človek, sme povedali spravodlivý, sa pozdvihne, aj keby padol sedemkrát. Amen. Aj keby akokoľvek hlboko padol do samotného šeolu. Pozdvihne sa. Amen. Lebo sila vzkriesenia v nás prebýva. Tá sila, ktorá vzkriesila Krista z mŕtvych, tá v nás prebýva. A vieme vstať z finančného hrobu, z akéhokoľvek hrobu. Jedna nás diabol chce položiť. Amen. A jednoho dňa aj fyzicky vstaneme. Pokiaľ pán nepríde skoro a naše tela nebudú premenené, nepôjdeme prvým spojom. Takže, dovol mi ísť na pole a budem zbierať klasy za tým, u koho nájdem priazeň. Ona očakávala priazeň. Ona očakávala dobré, očakávala dobrú budúcnosť. Takým človekom treba byť. I odpovedala jej, choď, dcera moja. A teraz príde druhé tajomstvo požehnania a ona odišla. Hej. No, no, no. To, to, to že niekomu povedia choď, ešte neznamená, že pôjde. Hej. Ježiš povedal, choďte do celého sveta. <laughs> a nie, že by nič, ale tak. <laughs> Veľa kresťanov nejde. Hej. A to je zaujímavé, lebo potom Ježiš povedal, že. A nikomu o tom nehovorte. A vtedy sa to rozšírilo hneď všade. No, tak. <laughs> to len pre zaujímavosť. Takže, poprvé, tajomstvo požehnania. Pôjdem za tým, u koho nájdem priazeň. Ona očakávala priazeň, očakávala dobré. A druhé tajomstvo, keď jej povedala, chod, moja, čítame, že a ona odišla. Urobila to. Hej. Lebo je rozdiel rozhodnúť sa to urobiť a je rozdiel to urobiť. Hej. To je ako o tých piatich žabách, čo som vám hovoril. Pamätáte? Tí, ktorí pamätáte, tak neodpovedajte. ktorí nepamätáte, alebo nepoznáte, porozmýšľajte. Že 5 žab sedí na brvne. 5 žab. 4 žaby sa rozhodnú skočiť. Koľko žab ostane sedieť? 5. Hm? Je to tak? Lebo to, že sa 4 rozhodli skočiť, ešte nič neznamená. Však? Keby sme povedali, že... Péčia sa rozhodlo skočiť a skočili, vedeli by sme, že skočili. Aj toto treba čeknúť svoj život, lebo človek môže urobiť dobré rozhodnutia, ale iné je v tých rozhodnutiach dlhodobo vytrvalo zostať. A to je jeden z kľúčov k požehnaniu. Čiže a ona odišla. A nielen, že odišla, ale čítame, že aj prišla, čiže aj došla na miesto určenia, a aj zbierala. Čiže zbierala na poli za žencami a ona odišla. Prišla a zbierala na poli za žencami a tu došla náhodou, povedz náhodou, náhodou. dneska ti dám zjavenie a budem ti kázať o náhode. V 90. rokoch kresťania boli preduchovneli a keď si náhodou povedal, že náhodou, že jaká náhoda, že to nič nie je náhoda, to je... Pamätáte si ešte? Také? No a ja dneska ťa chcem presvedčiť, že nie len náhodou, ale úplne vedome, aby si začal veriť v Bože náhody. Tento rok, 2022, 2023, 2024 a tak ďalej, až do vytrhnutia, Pán má pre teba takéto náhody. Božie stretnutia, Bože náhody. Povedz, očakávam Bože náhody. Halelúja. Náhody. No to sú náhody. To je, náhodou ideš a náhodou sa stretneš s takým a s takým človekom, náhodou si v správnom čase na správnom mieste, to je tá priazeň, to je to požehnanie. Čiže náhodou, šakatahája, náhodou došla na boazovo pole. A náhodou boaz bol vykupujúci príbuzný goel, ktorý poznáte, to vyučovanie z Možišovho zákona, bol to vykupujúci príbuzný. Hej. Čiže bol, bol, bol to muž, ktorý ju mohol poňať za manželku a mal sa o ňu postarať, Hej. okrem iných vecí. Ja nedem to celé rozširovať sa o tom, celý ten princíp, to sme stratili čas, ale vidíš, vidíš bol tam jeden vykupujúci príbuzný a ona čírov náhodou proste sa dostala na jeho pole. Zaujímavé. Hallelujah. Ja ťa chcem dnes povzbudiť, aby si začal veriť na bože náhody. Ja ti prajem, nech aj tento týždeň taká poriadna náhoda ťa postihne Božia. Halelúja. Vieš, je to očakávanie. Ešte raz, ona išla na pole, sme čtali, a očakávala priazeň. Ona hovorí, ja budem pracovať u toho, koho nájdem priazeň. Potrebuješ očakávať priazeň. Mnoho ľudí ide do života, ráno vstanú, boja sa. Neočakávajú dobre. Proste očakávajú, že iných ľudí povyšia, očakávajú, že iní ľudia. Proste ale ty potrebuješ očakávať, že urobíš dobrý obchod, ty potrebuješ očakávať, že pán ťa požehná, nakloní srdce ľudí, ideš na konkurs nejaký, takže pán nakloní ich srdcia. Ani nebudú vedieť, prečo práve teba prijali, nebudú chápať, ale nejakým spôsobom budeš sa im pozdávať. Povedia si, nechápeme, vôbec sa nám nepáči, nemá, nemá ani vzdelanie dostatočné, ani skúsenosti, ale je na ňom čosi. Je na ňom čosi, je na ňom čosi, je na ňom čosi. Je na ňom čosi. Povedz, je, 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 čo si na mne. Je čo si na mne. Je čo si vo mne. Je kto si vo mne. Čo si kto si. Hallelujah. Tu došla náhodou na diel Pola Boazovho, ktorý pochádzal z Elimelchoho rodu. Vtedy Boaz prišiel z Betléma. Vtedy. Práve vtedy Boaz prišiel z Betléma. Ďalšia náhoda. Tomu sa hovorí byť v správnom čase na správnom mieste. Tomu sa hovorí Božia priazeň. A tomuto úver, že je na tebe Božia priazeň. Viacerí ľudia veria, prečítajú si knižku Dereka Plinca o požehnaní a kliadbe a zrazu nájdu, koľko majú kliadeť na sebe. Tá knižka je preto napísaná, aby si pochopil, že v Kristovi boli zlomené kliadby, aby si objavil, koľko požehnanie je na tebe. Amen všetky kliatby generačné tvoje a všetky, koľkokoľvek si ich bol dedičom, tak boli dané na Ježiša. Nie sú na tebe. Veď povedal, že ja som na základe tej knihy objavil, že pôsobia v mojom živote. No pôsobia nelegálne, ale už nie sú na tebe, lebo ich niesol Ježiš. A práve tomu potrebuješ uveriť, že ich niesol Ježiš a môžeš ich zo seba striasť. Ako vierou, ako vyznaním viery, ako vytrvalým pokračovaním vo viere. Povedz, neni som ja prekliatý človek. baptisti, moji milí, potrebujete krst v duchu svetom asi. Povedz, není som ja prekliatý človek. Som požehnaný. Požehnaný v meste, požehnaný na poli, kdekoľvek idem, všade, vždy, od rána, do večera, od večera, do rána, som požehnaný. Hallelujah! Hm? Trošku musíš ziritovať démonov, proste. Počúvaj, keď hovoríš vyznanie viery, musíš hovoriť zo srdca, nahlas, presvedčivo. Najprv musíš seba presvedčiť, že tomu veríš. Vo svete tomu hovorí autosugestia. Nie, nie. Ale vážne, ty potrebuješ svoju dušu presvedčiť tomu, čo v tvojom duchu je už dávno jasné. Čo hovorí Božie slovo. A dušu svoju a tu už nie, že démonov, diabla, okolnosti, figovníky a tak ďalej, choroby presvedčíš, keď nevieš ani seba samého presvedčiť. Čo ideš ľudí presvedčať o ani sám seba nevieš presvedčiť, že si šťastný, že si požehnaný. Už kto ťa presvedčí, keď sám seba nepresvedčíš. A s takým vyznaním, že už není sú kliatby na mne, není som prekliatý, len som taký nejaký nemastný, neslaný. Nie. Masný si, slaný si, lebo si solou zeme, lebo si pomazaný. Nie si nemasný, neslaný. Povedz, není som ja nemasný, neslaný. Som masný. Som slaný. A -a -a -a. Čo to má pastor nutí vyznávať? Som masný. Musíš tomu duchovne rozumieť najprv, čo vyznávaš. Dobre, o čom hovoríme? Že vtedy, Boaz, práve vtedy, shoda náhod, ďalšia shoda náhod, Ha? Boaz prišiel z Betlema a povedal žencom, hospodin s vami. Potom sa spýtal sluhu postaveného nad žencami. Počúvaj, poď sem, poď sem. Čia je táto deva? Aha, povedz, aha, povedz, love story začína. Sestri, haleluja, keď je Božia priaze na tebe, náhody hospodinové spôsobia že Boaz si ťa nájde. Ako si ťa nájde Boaz, keď si medzi žencami, keď si na poli, keď si na žatve. Amen. Bohabojná mladá žena, bohabojný mladý muž sú na žatve a ako sú na žatve, nájdu si bohabojného muža a bohabojnú ženu. Lebo na moabských pláňach nevieš nájsť bohabojného muža a bohabojnú ženu. Ale keď si na žatve, keď si na poli, medzi žencami, zrazu nejaký Boaz si ťa všimne. Práve vtedy príde. Práve ty sa ocitneš na jeho poli. Práve ty sa ocitneš v jeho zornom uhle. A, a, a spýta sa. Či, čo, čo, čo je, čo je toto deva? Sluha postavený na žensa mi odpovedal. Počúvaj, je to moabská deva, ktorá sa vrátila s Noemi z moabských straní. A povedala. Chcela by som zbierať a shromažďovať klasy medzi snopmi za žencami. Prišla a zostala tu od rána až do teraz. A neodpočívala doma ani chvíľku. O čom hovoríme? Ako prichádza požehnanie. Sú iba dva body, ako prichádza požehnanie. Poprvé, potrebuješ uveriť v Božiu priazeň a to, že si požehnaný a očakávať dobré, A po druhé sme povedali, že bola usilovná. Vstala a išla. Nezaháľala. Išla paberkovať, využila svoje právo utečenca paberkovať, zbierať klasy a prišla a zostala. Od rána až do večera pracovala. Povedz, to ako ja? A neodpočívala doma ani chvíľku. Prosím, čo chcem povedať, že bola úsilovná. Nebola lenivá. Lenivá nebola. Lenivého človeka, čo čaká? Chudoba a nedostatok. To Šalamón povedal. Ja to len... Na no základe nehotvrdím. Vtedy Boaz povedal Ruth, počuj, dcera moja, nechod zbierať ti na iné pole, ani neodchádzaj od ťa to. Pridržaj sa len mojich služobníc, upieraj oči na pole, na ktorom oni žnú, a chod za nimi. A teraz počúvaj. Počúvaj a počúvaj a pozoruj, ako pôsobí požehnanie. Veď som prikázal sluhom, aby sa ťa nedotkli nadprirodzená ochrana. Keď budeš smedná, choď k nádobám a napísa z toho, čo načerpali sluhovia. Vtedy padla na tvár, poklonila sa až k zemi a spýtala sa ho, prečo som našla priazeň u teba, že si sa ma ujal. Veď som ja cudzinka. Boaz jej odpovedal, oznámili mi všetko, čo si učinila svoj svokre po smrti svojho muža, že si opustila svojho otca, matku, rodnú krajinu a išla si k ľudu, ktorý si predtým nepoznala. Hospodin nech ti odplatí za to, čo si urobila. Nech sa ti dostane dokonalej odmeny. Bratu sestro, nech sa ti dostane dokonalej odmeny od Hospodina Boha Izraelovho, pretože si prišla hľadať útočisko pod jeho krídlami. Amen. Povedz, ja som aj dnes prišiel na toto miesto. Hľadať útočisko pod jeho krídlami. Každý deň. Ja hľadám útočisko pod jeho krídlami. Tam je moje miesto. A preto ju pán požehnal. Prišla hľadať útočisko. Ona naozaj uverila v pána. To neboli reči, to neboli frázy. Ona hovorí, tvoj Boh bude môjim Bohom, tvoj ľud bude môjim ľudom. A povedala, áno, áno, ja idem hľadať útočisko pod tvojimi krídlami. A čo sa stalo? Bol tu Moab. E, Moab, e, Boaz. <laughs> náhodou prišla na jeho pole, náhodou si ju všimol náhodou mu padla do oka a už to začalo pôsobiť. Hovorí, povedal som žencom a nebudeš vedieť. Niekto vo firme povie, toto urobte, takto urobte. Ty to ani netušíš, ani nevieš. Ale toto musíš očakávať. Nemôžeš byť taký, jo, ja kde prídem, všetci sú proti mne, toto. Jasné, no, kvôli Evangeliu sa ti niekedy ľudia protivia. Ale nemôžeš byť teraz toto zobrať na seba, že ja som taký, čo hovorí o prvých kresťanoch písmo? Že našli milosť priazeniu všetkého ľudu. Nielen u Boha, našli milosť a priazeniu všetkého ľudu. Nedovol svojim negatívnym skúsenostiam v práci medzi známymi, blízkými, že by ťa to tak ovplyvnilo, že by si už očakával, že toto to tu bude vždy. Budú kopať do mňa ako do psa. Nie. Ty si požehnaný človek. Amen. Amen. Nebudú do teba kopať ako do psa. Nie. Len dobrá milosť. Len dobrá milosť. Počúvaj, dostaneš to, čo očakávaš. My potrebujeme byť ľudia dobrej mysle. Ľudia nádeje, ľudia viery a potrebuješ mať dobré očakávanie od života. To, čo očakávaš od života, to v konečnom dôsledku dostaneš. Dobre, sem tam dostaneš tie veci, ktoré si neočakával a to je len preto, aby ťa diabol zmiatol, aby si začal očakávať zlé. Pozri sa, vždy platí to, že vierou sa učíme chodiť, čiže niektoré veci nezískame, v niektorých veciach zlyhame. Ale musíš pokračovať učiť sa chodiť vierou a bude to lepšie a lepšie. Amen. No a potom ešte môžeme čítať ďalej. Na to odpovedala, kež by som našla priazeň v tvojich očiach, pane môj, veď si ma potešil a prehovoril si k srdcu svojej služobnice. Aj, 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 Hoci nie som ani jedna z tvojich služobníc. Keď bol čas jesť, Boazie povedal, poď sem. <laughs> Zajed si a omáčaj si krajec v kyselici. To dnes nie moc. Dobre. Kysely. Rovaček má v octe. <hým> tak kysely sa je lepšia potom. <hým> keď si sadla vedľa žencov, podal jej pražené zrno. To už znie je lepšie. A ona jedla. Keď sa nasýtila, zvyšok si nechala. Povedz, keď sa nasýtila, zvyšok si nechala. Nemôžeš tak čítať Bibliu, že takýto verš prejdeš a ani si nevšimneš to zjavenie, čo tam je. Niektorí ľudia čítajú Bibliu, čítajú, poznám ten príbeh, čítam. Každé slovo, ktoré je napísané, je napísané na naše požehnanie. Tak číta, ideš ver za veršom, všade je nejaké zjavenie, nejaké požehnanie. Aké je tu zjavenie? Vidíš, dneska sa učíme čítať Bibliu so zjavením. Keď sa nasytila, zvyšok si nechala. Tak ťa hospodin požehná, že seba nasytíš a ešte ti ostane prebytok požehnať druhých. Amen. To je požehnanie. Pretekajúce. Keď vstala zbierať klasy, Boaz prikázal svojim sluhom. Vy ju nezahambujte, nech zbiera aj medzi snopmi. Eh, ba, počúvaj, ba nashval, navyťahujte jej zo snopov a nechajte tak. Keď bude zbierať, nedohovarajte jej. Tak zbierala na poli až do večera. Keď vymlátila, čo nazbierala, bola toho Efa Jačmenia. Vzala to a šla do mesta, Svokra videla, že čo nazbierala. A tak ďalej, a tak ďalej. Abo poďme prečítať. Vzala a šla do mesta, Svokra videla, čo nazbierala, potom vybrala a dala jej, čo jej ostalo, keď sa nasytila. Vidíš, podelila sa so Svokrou. Vtedy jej Svokra povedala, kde si dnes zbierala klasy a kde si pracovala. Nech je požehnaný, kto sa ťa ujal. Potom oznámila svokre, u koho pracovala a povedala, muž, u ktorého som dnes sa volá Boás. Vtedy povedala Noemi svojej neveste, nech ho hospodin, ktorý neodoprel svoju priazeň ani živým, ani mŕtvym. Potom jej Noemi povedala, ten muž je náš príbuzný a patrí k tým, ktorí sú povinní vykúpiť náš majetok. Víš, to je to, čo som hovoril. On bol ten vykupujúci príbuzný. Vtedy povedala Moabka Rúd, aj toto mi ešte povedali, pridržaj sa mojich sluhov, kým nepožnú všetko, čo je moje. Tedy povedala Noemi neveste Rút. Dobre je, dcera moja, že vychádzaš s jeho služobnicami. Aspoň ti na inom poli nebudú ubližovať. A pridržala sa Boazových služobníc pri zbieraní klasov až do zožatia jačmenia a do žatia pšenice. A bývala u svojej svokry. Amen. Pekný príbeh. Druhá kapitola je kapitola požehnania. Prvá kapitola je kapitola apostázie a skrze to prichádzajúceho prekliatia. A druhá kapitola je kapitola o tom, že keď sa rozhodla nasledovať živého Boha, jeho ľud a stať sa súčasťou, ako prišlo požehnanie do jej života. Ako? Skrze očakávanie dobrého, skrze Božiu priazeň, ktorá bola na jej živote a skrze prácu jej ruk. Viera bez skutkov je mŕtva. No a toto je uchvatné. Ba na schvál navyťahujte jej zo snopov a nechajte tak. Toto je priazeň. Toto je priazeň. Takýto sme my ľudia. Takúto máme priazeň Boha a takúto máme priazeň ľudí. Navyťahujte ešte klasov. A nezahambujte ju, keď zbiera. Nech nazbiera, koľko vládze. A ešte, keď vládze, ešte viac navyťahujte. Hm? Zajeci. si, napísa, budú ťa ochraňovať moji služobníci, nič zlého sa ti nestane. Amen. To je priazeň, to je požehnanie. Halelúja. Ako prichádza požehnanie? Poprvé. Potrebuješ uchopiť vierou, že prekliatia boli zlomené a ty si požehnaný človek. Abrahamovské požehnania sú na tebe. Na základe toho máš očakávanie dobrého a začnú sa diať Božie náhody. A len dobré a milosť ťa bude správať po života. Amen. Halelúja. Lebo prebývaš v dome hospodinovom, lebo prebývaš v dome chleba. Hej. Ale pamätaj, že tamto začalo, že navrátili sa do Betlehema, navrátili sa do domu chleba, zakorenenie v církvi, zakorenenie sa v spoločenstve s Bohom tak, že chlieb, živa réma prichádza do tvojho života. Potrebujú, že byť jasné rozhodnutie, lebo tvoj Boh bude môjim Bohom a tvoj ľud bude môjim ľudom. Takýto potrebuješ mať postoj pánovi, že kdekoľvek by si šiel, pane, tam pôjdem. Kdekoľvek ma tvoje slovo nasmeruje, kdekoľvek ma tvoj duch nasmeruje, tam pôjdem. Potom potrebuješ mať ten postoj radikality, že pevne si zaumenila i s ňou a potom ju prestala prehovárať. Tak sa zbavíš mnohých zbytočných problémov vo svojom živote, keď urobíš určité jasné rozhodnutia a potom je druhá kapitola. Potom je mnoho požehnania, nie len pre teba, ale aj pre druhých okolo teba. A čo je najdôležitejšie, ešte raz, a tým ukončíme, to je koniec 4. kapitoly, že dostala sa do Božieho plánu, príchodu Mesiáša, dostala sa do mesianskej linie a to, čo sa jej narodilo, a Boázovi, tak bol to dedo Dávidov. Hej. E, proste e, dostala sa do linie, do naplnenia sa Božích plánov. Nie je to úžasné? proste ona pohánka proste sa pridala k Božiemu ľudu, prišla na ňu Božia priazeň, bola požehnaním a bola požehnaná.